už nikam nechce. No, a to chce zostať tu? Čo chce stavať domček? Veď z tejto slamy, pozrite, postavím si z nej krásny, teplý domček. A keď sa vám nepáči, môžete ísť. Kedy? To chceš vydať v slamenom domčeku? Áno, zostanem tu. Už ma bolia nohy a ja sa po celom lese nebudem naháňať a bojím sa vlka. Tak si rob ako chceš, len aby si neručoval. Nebudem. Našla sa trápiť do zajtrajším dňom. Hlavnej fakúne kerúco. Pásma vyšiel som od manny. A smrti vyšťastra. Ja ukryjem sa do slamy. To bude krása. Na čo ťa trápim do zajtrajším dňom? Hlavne je to, že teraz prúsoli. Ničenie posvíjati si zahrný hrlo. Mám zahrný dom a skrijem sa v ňom. Na čo sa trápim do zajtrajším dňom? Hlavne je to, že teraz prúsoli. Krok, ale mám krásny domček. Pozrite, detičky, okienko som si do neho spravilo. Teraz už ma ten vlk isto nenájde. Musím sa schovať. Ach, toto putovanie je hrozné. Už si nohy necítim. Ja už zostanem tu. Tu? A čo tu stáva domček v lese? Pretač dreva, čako je tu plná kopa. Ale krok, Domček musí byť pevný. Čo keď prídeš na sadok? ale čúňo, stále ma len strachíš. Už som sa rozhodol, zostajem tam. A chceš, tak choď. Tak si rob ako chceš. Len aby si nerutoval. Poradne si aj bez neho zbadal z jeden. Šikovnosť nie je moja silná stránka. Dobre moje silnejšie ako slanka. Nesmím práve veľa a nauča mne skvelá. Šikovnosť nie je moja silná stránka. Dobre moje silnejšie ako slanka. Nestojí to práce veľa a nauča mne skvelá. Nemusí mať strach, keď mi prihľadá. Zrkali nezvaný most. Nemusí mať strach, ja sa mu nebere a to. Ja sa mu nebere a to. Ja sa mu nebere. Ano. Tak, mier bez tých bratov smutno. A kto vie, ako sa im vodí. Nemám ani dom, ani bratov. Aha, potôčik. A aká pekná čistinka tam je. Čo je to tam také červené? To sú asi kerby. Paráda. Postavím si z nich dom. Pekný, murovaný. Ide si na čo sa kráti, náj sa vyvráti. Okno, komín,
spolu, predsa sú len silnejšie. Nie, že by som sa ich bál, ale ešte som aj chorý. Aha, čo to počujem? Spievajúce prasa? Že by jedno? Prasiatka sa nám asi rozdelili, ale ja sa nedám prekabátiť. Prasiatko, otvor! Počuješ? Otvor! Chcem ti len niečo povedať. Neotvorím, vlkom nedôverujem. Počuješ? Otvor, kým ti pekne hovorím. Neotvorím, v domčeku som v bezpečí. Vraj v bezpečí. Hádam si len nemyslíš, že táto kopa slamy ťa ochráni. Rok si som ja posmechal. V mojom bruchu nájdeš rok. Posmievaj sa, prasiatko. Zúčujem ťa makrátko. Rok si zo mňa posmechal. Už si kopeš vlastný rok. A na konci tohto dňa budem sa smiať ja. Kde si, prasiatko? Byle, kde si sa schovalo? Konečne ale za kostník chytím a sa nažeriem poriadne. Kde si? Prasiatko. Čo tu je, domček? Branček, vokma na rana, schovaj ma. Kde sa schovalo to hlúpe prasa? A toto tu je zasa čo? Tu býva asi druhé prasa. A možno aj to prvé sa k nemu schovalo. Prasiatka, doma ste? Otvorte. Sú tam ticho? Je tam ticho ako myši. Ja dojsiluješ tam, kúram aj zrejtam. Je tam ticho ako myši. No pohľadaj dobre. A druhé naše. Dobre, teda, že sme opäť spolu. To bola moc odrodenica. To teda bola. To bola. Myslia si, že tento domček ich zachráni.